Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes si povieme 5 rôznych spôsobov, ako sa môžete hrať s magnetickými knihami. Ako prvú vám ukážem túto knižku Magnetické príbehy. Je o čosi tenšia ako klasické magnetické knihy, preto sa vám ľahko zmestí aj do kabelky či do auta, keď niekam cestujete. Môžete sa s nimi hrať už kľudne od tých 1,5 roka, kedy si dieťa tam len vkladá tie magnetky, ale keď zvolíte tému, ktorá dieťa zaujíma, veľmi dobre sa s nimi dá rozširovať slovná zásoba, pretože pri tom, ako si dieťa jednotlivé magnetky do knižky ukladá, ich pomenúvame, sú tam veľké a malé zvieratka, čiže dieťa sa môže učiť o mláďatkách a hravo si tak rozšíri svoju slovnú zásobu. Takže prvý spôsob, ako sa môžete hrať s magnetickými knihami, je rozširovanie slovnej zásoby. U starších detí, najmä u predškolákov, môžeme trénovať tzv. Naratívne schopnosti, to znamená rozprávačské schopnosti, a teda chceme podporiť, aby dieťa vedelo same vymyslieť nejaký príbeh. Na to môžeme opäť použiť tieto magnetické príbehy. Rozložíme dieťaťu magnetky, opäť môžeme vybrať tému, ktorá dieťa zaujíma, napríklad takéto dinosaury, a povieme dieťaťu, aby nám pomocou magnetiek skúsilo vymyslieť nejaký príbeh. On si to poukladá a následne ho poprosíme, aby nám to prerozprával. Určite nečakajme nejaké siahodlhé rozprávanie, stačí naozaj pár vetami a super tak podporíme aj fantáziu. Pomocou týchto magnetických kníh vieme skvele trénovať aj zrakové vnímanie. Dieťa si podľa obrázka pozrie, akú magnetku chce nájsť a musí ju nájsť v kope iných magnetov, čiže musí vedieť tam ten hľadaný predmet rozlíšiť medzi tými ostatnými. S magnetickými knihami môžeme trénovať aj schopnosť rozložiť obrázok na menšie časti a následne ich zase zložiť do celku. Je to veľmi dôležitá schopnosť aj napríklad pre písanie, kedy dieťa potrebuje vedieť, z akých častí sa písmenko skladá, čiže musí si ho vedieť v hlave rozložiť a následne zložiť, aby ho vedelo napísať. Toto si môže trénovať už od mala. Myslím si, že také 2,5 ročné dieťa to už zvládne, ale pomôžeme mu tým, že mu nachystáme magnetky, z ktorých má ten daný obrázok skladať. Pri väčších deťoch to už samozrejme si dieťa tie dané časti môže hľadať samé a výborné je, že okrem časti a celku si dieťa trénuje aj o tom, o čom tá magnetická kniha je, v tomto prípade o povolaniach. Priestorovú orientáciu môžeme pomocou magnetických kníh trénovať 2 spôsobmi. Napríklad tak, že dáme dieťaťu obrázok a dieťa si podľa obrázku skladá magnetky na túto plochu a keďže sa musí orientovať podľa obrázka, čo má kam uložiť, trénuje si tak priestorovú orientáciu. Ak mu to však chceme sťažiť, obrázok si zoberieme my a budeme ho inštruovať. Napríklad zober si 3 kolesá a polož ich na cestu. Či už zvolíte klasické magnetické knihy alebo túto novinku Magnetické príbehy, určite sa s nimi deti doma dobre zabavia a zároveň sa toho veľa nového naučia.